Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast Joj zdravie. Vítam našich divákov aj poslucháčov pri dnešnej téme, ktorá je naozaj zaujímavá. Budeme sa rozprávať o mozgovej aneurizme. Je to výduť na niektorej z mozgových ciev, ktorá postihuje približne 3% ľudí a skutočne sa dá povedať, že je to časovaná bomba v hlave, pretože ak sa neodhalí a praskne, tak nádej na záchranu rapídne klesá. Naopak, ak sa zistí včas, tak sa dá veľmi úspešne operovať a my sa dnes budeme rozprávať s pánom doktorom Ivanom Vulevom, riaditeľom nemocnice Cynre. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Kde práve mozgové aneurizmy riešia takto úspešne a dá sa povedať, že zachraňujú ľudí. Pán doktor, ja sa teda možno hneď na úvod opýtam, pretože mnoho ľudí vôbec nevie, čo si má pod pojmom mozgová aneurizma predstaviť. Čo to je? Mozgová aneurizma alebo aneurizma je výduť alebo ako keby si predstavíte balónik, ktorý keď nafúknete na jednom mieste oslabená, tá stena toho balóniku tak sa viduje. Takže je vlastne taká bublina, ktorá vznikne na cieve. Nevzniká len v mozgu, kdekoľvek v tele, ale najčastejšie v mozgu, potom na druhom mieste na aorte, to je najväčšia tepna v ľudskom tele. A táto mozgová aneurizma vlastne podlieha fyzikálnym zákonom, ktoré platili a platia. Jeden z nich je Laplaceov zákon, ktorý hovorí, že priemer tej zdravej cievy v porovnaní s priemerom tej vydutej cievy, ktorá je v istom mieste ako keby narušená, tá cievna stena, tá cieva je vydutá, tak vlastne priamo úmerne ovplyvňuje tlak, ktorý je vyvíjaný v tej cieve na tú stenu. Čiže čím je tá výduť väčšia, tak tým väčší tlak je na to výduté, poškodené, už stenšené miesto a je to proste zákonite odsúdené na to, že to v jednom momente praskne. Mm-hmm. Čiže to je ten mechanizmus toho, ako výduť praská a ako vzniká. Čiastočne sú tam nejaké vrodené predispozície, čiže máme aj nejaké vrodené menejcennosti zloženia cievnej steny, alebo vrodené výdutie, ktoré už od narodenia sú pacienta, ale druhá väčšina vzniká počas života, vzniká tak, ako stárneme, alebo degenerujeme, tak v istých tých miestach, lokalitách, hlavne kde sa cievy vetvia, tak je tá cievna stena slabšia a tam je predispozične potom väčšia šanca, že vznikne tam výduť. Takže ako som už spomínal, najčastejšie sú, prepáčte, v mozgu a potom teda v aorte. V mozgu a v brušnej aorte, jasné. V aorte. Hrudnej, aj v hrudnej. Aj v hrudnej. Mm-hmm. Celá aorta je riziková. Najčastejšie práve tá ascendenta, ktorá je hneď pri srdiečku a potom tá brušná. Keď ste povedali, že teda čím je tá aneurizma väčšia, tým je väčšia pravdepodobnosť, že praskne, tým je ten tlak v podstate väčší, vyvíjaný na to miesto. Akú možno najväčšiu aneurizmu ste videli? Alebo aké veľké sú tie aneurizmy? Ako si to môžeme predstaviť? Mozog naozaj nie je nejaký veľký priestor, čiže aké oni možno veľkosti dosahujú? Ide o to, že tú veľkosť vždy stanovujeme k veľkosti ako keby zdravej cievy v danom mieste, kde je tá výduť. Čiže keď napríklad zdravá brušná aorta má 22 mm a máme na ne 8 cm výduť, tak si viete predstaviť, že to je 4-krát väčšia šírka, ako je zdravá tepna. Čiže ten tlak je tam obrovský, enormný a je to odkazané na to, že to praskne. V mozgu sa bavíme o milimetroch, čiže na 2-3 mm cievach, kde sa tie výdute bežne vyskytujú, tak máme najčastejšie výdute veľkosti 5, 6, 7 mm, ale máme výdute, budeme vidieť, mám k tomu aj nejaké obrázky pre lepšie vizualizovanie, vidíme aneurizmy aj 2-3 cm. Mm-hmm. Čiže tam už nielen to samotné, že tá aneurizma môže prasknúť alebo praskne, ale aj ten tlak na to mozgové tkanivo, ten mozog, to je ako keby uzavretá konzerva, tam keď sa čokoľvek zmení tie pomery, tak to ide na úkor toho mozgového tkaniva. My sme v podstate pred podcastom, vy ste spomínali niekoľko čísel, ktoré na jednej strane naozaj nie sú radostné, ak tá aneurizma praskne, ale na druhej strane poskytujú nádej ľuďom, u ktorých sa to zistí. Vy ste hovorili, že väčšina ľudí, ktorí na túto diagnózu zomierajú, sú ženy. Oproti je mužom? To tak pohlavne trošku nespravodlivé ochorenie, ale zase množstvo ochorení, ktoré postihuje častejšie mužov, ale v tomto prípade u aneurizmy je to trošku častejšie u žien a aj
z hľadiska mortality typicky, kedy tie výdute praskajú, tak sú relatívne mladé ženy. Uh-huh. 30-ničky, 40-ničky, dokonca aj mladšie ročníky. Ale nie je to tak, že to je proste dramatický rozdiel. Je to o niečo viac u žien ako u mužov. Uh-huh. Čiže je to rovnako nebezpečné aj pre mužov. Ide o to, že kým sme my nemali k dispozícii ten spôsob nahliadnutia do hlavy bez toho, aby sme hlavu otvorili, a to bolo až zavedením moderných zobrazovacích počítačových metód, ako je CT, ako je magnetická rezonancia, tak sme vlastne nevedeli, že tú aneurizmu máme. A už potom postupne, keď sa zdokonalovali tieto technológie, tak sme vedeli v tej hlave aj nájsť tú príčinu toho zakrvácenia, dokonca nájsť aj tie incidentálne, neprasknuté aneurizmy, ale dnes je to tak jednoduché zobrazovacími metódami, tak dostupné široko, že naozaj odhaľujeme, každý rok sa objaví nejaká epidemiologická štúdia, nová, ktorá, a ten počet tých incidentálnych nálezov rastie každý rok. A nie je to preto, že by pribúdali tie analýzy, my sme ich len nevedeli predtým detekovať. Detekovať, nájsť. To, čo spomínate, to je veľmi neúprostné, tá štatistika, tá hovorí, že keď pacient nevie o tom, že má tu vidieť a praskne mu, tak tretina približne na hrubo rozdelené sa ani nedostane do nemocnice, alebo sa dostane neskoro veľmi. Jednou tretinou zabojujeme, urobíme, medicína neostane nič dlžná, ale buď veľmi poškodený, alebo tiež môžu na to umrieť. A de facto do normálneho života sa vrátia iba jedna tretina tých pacientov, keď už tá aneurizma praskne. Naopak, keď sa nám dostane ten pacient do rúk v štádiu, keď aneurizma nie je prasknutá, tak tá jeho šanca je obrovská v centrách, kde sa robia veľké počty týchto výkonov, ako je napríklad u nás, cez 300 povedzme operácií ročne týchto aneuriziem, tak sa dostávame rizikom komplikácií pod 1%. Čiže viete si predstaviť, že zo 100 pacientov 99 odíde bez komplikácií. Áno, musia byť sledovaní. Niektorí ešte následne majú ako reoperáciu, ale proste sa úplne vyliečia, vrátia sa do normálneho života. To je neporovnateľná matematika oproti tomu, keď oproti tá aneurizma praskne. Ktorá prežije vlastne to prasknutie. Človek sa zamýšľa nad tým, že je to naozaj v úvodzovkách taká časovaná bomba v hlave, že človek skutočne nemusí vedieť, že na mozgu niečo také nosí, že niečo také na cieve má, čo to tam skutočne hrozí proste tým prasknutím. Existujú nejaké varovné signály? Majú tí ľudia príznaky? A čo by sme si možno mali všímať? A toto by mal byť pre nás signál, že asi si treba ísť nejaké to zobrazovacie vyšetrenie, opýtať sa lekára, či by nám niečo také teda nenaordinoval. Áno. V prvom rade je tam pomerne veľká genetická záťaž, čiže každý, kto mal príbuzného v rodine s takýmto ochorením aneurizmatickým, rodičov, starých rodičov, súrodencov, niekoho, tak by si to mal dať vyšetriť, či takúto vidu nemá. A potom tie ostatné príznaky sú veľmi často nešpecifické. Sú to neurologické príznaky, kde dominuje nejaká bolesť hlavy, podľa toho, aká je veľká tá výduť. Tá bolesť má rôzny charakter, čiže nedá sa ani popísať akože jednoznačne, aký typ bolesti to je. Viac samozrejme, keď je o lokalizovanú bolesť, to znamená, že nevie pacient popísať, kde presne bolí ho celá hlava, tak to, tam je menšia pravdepodobnosť, že ide o aneurizmálnu bolesť. Ak je to už lokalizovaná bolesť do jednej hemisféry, do jednej polovici hlavy, tak je väčšia šanca, že to môže byť aj výduť. Ale v princípe je to jedna z najväčších diferenciálnych diagnóz v medicíne, aká existuje bolesť hlavy, ale určite tá dostupnosť dneska, tá jednoduchosť týchto vyšetrení CTMR v tej diferenciálnej diagnostike má miesto a u bolesti hlavy by mali byť v prvom rade tieto vyšetrenia realizované a potom sa už nestane, že sa prehľadne aneurizma. Mm-hmm. Už sa o nej vie a už... A ona nemusí často tá bolesť vôbec súvisieť s tou aneurizmou. Ale, že stáva sa, že to je náhodný nález. Áno, áno, ale pomôže tomu pacientovi na druhej strane, že sa nájde tá aneurizma, keď je bezpečne ošetrená, hovorím, bavíme sa o riziku komplikácií pod 1% v skúsených rukách, tak je to naozaj pre neho šťastie, keď mu to CT-čko, keď to mám tak povedať, odhalí v rámci bolesti hlavy aj mozgu aneurizmu, lebo predíde skôr či neskôr katastrofe. Vieme mi možno povedať, alebo dá sa nejako zistiť, za aký čas sa tá aneurizma vyvinie? Myslím tým napríklad, že niekto má vyšetrenie v poriadku
a začne mať možno po nejakom čase ťažkosti. Kedy je to také, že ak bol ten mozog OK, ak boli tie cievy OK, tak sa tam niečo za to môže stať? Áno, ona sa náhle vyvinie po úraze, lebo ešte sme nespomenuli jednu ďalšiu pomerne nemalú skupinu nálezov mozgových aneurizm, to sú pourazové mozgové aneurizmy. Tam sa môže veľmi rýchle vyvinúť a veľmi rýchle, keď aj nepraskne hneď po tom úraze, tak progredovať do toho, že praskne. A inak sa vyvíja roky. Hej. Čiže to nie je proces, že niekto mal urobené CT-čko, keď mal 25 rokov a teraz má 30 a má si urobiť nové, lebo čo keď má aneurizmu, nemá mať prečo tak rýchlo vyvinúť. A samozrejme potom s vekom, keď kôrnatejú cievy a keď sa pridruží hypertenzia, povedzme hypercholesterolemia, pribúdajú rizikové faktory a potom tá aneurizma sa tam objavuje potom častejšie aj v tých vyšších vekových štádiách. Ale nie je to tak, že to je vec mesiacov, kedy to vzniká. To len pri tých úrazoch je tak rýchle. Keď sme spomínali ten úraz, čo sú možno také mechanizmy, ktoré môžu spôsobiť to prasknutie tej aneurizmy, ak je už v tom mozgu? Pri akých činnostiach sa to stáva? Pri čom sa to stáva, ak áno? No, žiaľ, to je všetko, čo nejakým spôsobom mení vnútrobrušný tlak a tlak, ktorý je vyvíjaný na cievný systém, na cirkuláciu cievného systému. Čiže cvičenie, hlavne statické cvičenie s činkami, s vyššími váhami. Ďalej, povedzme, nie malá časť pacientov s krvácajúcimi aneurizmami, to vieme, celosvetovo to popisuje vznik toho krvácania pri stolici alebo pri kojite, povedzme. Čiže takéto výrazné zvýšenie vnútrobrušného tlaku pri pôrode môže spôsobiť to, že tá aneurizma, ktorá v podstate, ale ona by praskla, len je otázka kedy. A toto je ten moment, ktorý to spustí, že už praskne. Ale ako ja si myslím, že úplne najdôležitejšie z toho je mať na povedomí to, že toto je áno, časovaná bomba, veľmi správne ste to nazvali a je to obrovský strašiak, ale na druhej strane vďaka tým zobrazovacím metodám, keď je to včas zachytené, tak je to jedna elegantná operácia bez otvárenia hlavy. Pacient ide druhý, tretí deň domov a to je obrovská skupina dneska ľudí, ktorí takto zachránení de facto idú domov. Keď ste hovorili, že len u vás je to 300 ľudí ročne približne, čiže to je naozaj dosť, tak si poďme teda povedať ten menej tragický prípad, to, že sa naozaj ten človek má to šťastie a že mu tú aneurizmu diagnostikujú. Čo sa potom deje? No, on sa vlastne cestou, či už odporúčam lekárov, alebo sami pacienti, si nás nájdu na webe alebo cez poradňu, sa k nám nahlási, ten pacient je, čo je tam kľúčové vyšetrenie, to je jedna informácia, že tam má tú aneurizmu. Ale je tam viacero spôsobov ošetrenia tej výdute a na to, aby sme ho bezpečne a kvalitne ošetrili, toho pacienta trvalo ošetrili, tak my potrebujeme mať čo najviac tých informácií, že tam sa robí potom také špeciálne invazívne angiografické vyšetrenie, ktoré je v lokálnej anestéze a to už nadväzuje potom s tým, že pacient dostane veľmi presnú ako keby kalkuláciu rizika toho výkonu, rizika konzervatívneho postupu, keď sa nebude robiť nič. Je na mieste potom interné predoperačné vyšetrenie, kde vlastne hlavne ide o to, že sa už tá samotná operácia síce robí mini-invazívne vpichom cez nohu, ale robí sa v celkovej anestéze, tam pacient nesmie ani pohnúť, to už sa nedá urobiť ako tá diagnostika v lokálnej anestéze. No a potom už je to operácia. Štandardne hovorím, druhý, tretí deň tí pacienti sú schopní ísť domov. To je fantastické. Keď ste hovorili, že konzervatívny postup, neurobíme nič, stane sa, že neurobíte nič? A za akých okolností? Kedy sa to dá, dajme tomu pozorovať, prípadne teda konštatovať, že je to tam a uvidíme? Je to presne, a to sa dá dneska dobre kvantifikovať, je to pomer rizik toho výkonu. Povedzme, keď je extrémne nepríjemná anatómia, lokalizácia tej aneurizmy, je to na nejakej naozaj život ohrozujúcej a život nevyhnutnej tepne a ešte v jej vetvení, povedzme, pacient má napríklad z rôznych príčin nariadené riedenie krvi vysoké a nebude môcť byť ako keby
kompliantní s tým, akú liečbu my následne po tej operácii, lebo veľká časť z nich má následne tzv. Antiagregačnú alebo dokonca zdvojenú antiagregačnú liečbu, aby si ten cievny systém a to telo zvyklo na ten cudzí predmet, ktorý mu tam vložíme, to si potom technicky rozvedieme, aké sú tam možnosti. No a tam je proste viacero tých faktorov, ktoré potom bereme do úvahy. Má množstvo rizikových faktorov, povedzme, má zlyhané obličky, takže prehodnotíme to anesteziologické riziko, prehodnotíme to riziko toho výkonu, tých rôznych liekov, ktoré berie, a môžeme sa dostať do situácie, že povedzme u nejakej malej aneurizmy, menšej aneurizmy, kde je medziročné riziko ruptúry štatisticky okolo 3%, tak pacient má povedzme veľa rokov, tak nebudeme robiť 3-4% milimetrov aneurizmu aj v extrémne rizikovej lokalite na rúb, lebo tiež závisí. Ona, keď je povedzme na prednej cirkulácii, na prednej komunikante, na zadnej komunikante, tak tamto riziko praskuntia aj malých aneurizm je veľmi veľké. Čiže tie máme tendenciu robiť vlastne vždy. Strašne závisí, kde to je, faktorov, aký je to pacient. A niekedy aj pacient sám nechce s tým spolupracovať, nechce ďalej chodiť na kontroly, potom nechce brať tie lieky, ktoré sú následne nutné, nejaký čas brať, zvyčajne je to 3 mesiace, niekedy len mesiac, ale niekedy aj rok, kedy potrebuje tie lieky. Takže to sa všetko tak ako by dá na misky váh a sa povie, že OK, pre tohto pacienta je v pohode a my mu sami odporúčime konzervatívny postup, alebo on sa povie, že ďakujem, poučili ste ma, nechcem sa dať operovať, budem s tým žiť. A potom máte aj také psychologické indikácie, kde ani nie je tá aneurizma veľká, je v bezpečnom meste, nechce to tam ten pacient mať, lebo raz aj je mladý, povedzme, a chce sa plnohodnotne zaťažovať, športovať a všetko robiť. Chce sa toho zbaviť. Áno, dneska my ponúkame, aj to je ďalšie, že sme nemali doteraz trvalú možnosť ošetrenia, vždy bol problém s tými to staršími práve metodami, práve opýtať, aj intervenčnými, aj chirurgickými, že neboli trvalé. Aj ten klip, aj tie koily sa mohli ubiť v tej aneurizme, aj ten klip mohol spadnúť z tej aneurizmy, a je tam reperfúzia. Dneska ukážeme si, máme aj možnosti toho, ako trvalo ošetriť tie aneurizmy. Tak keď sa vrátime úplne na začiatok a budeme hovoriť o tých možnostiach, tak sú v princípe tri, ale hlavne čo sa týka aneurizm, to sú tie prvé dve. To je implantácia špirálok, mikrošpirálok, to tak vyzerá veľmi veľké na tej cieve, ale predstavme si, že toto je napríklad vetvenie 3 mm tepny, kde je tá aneurizma, a tá aneurizma má nejakých 5-6 mm. Čiže ona sa vyplní takýmito mikrošpirálkami, či už s podporou balónika alebo stentu, aby ho odtiaľ nevypadli. A to je ten starší spôsob ošetrenia. A taký novší spôsob, a závisí, ktorý sa kde uplatňuje a v akej fáze, napríklad pri tých krvácajúcich, je veľmi výhodné uplatňovať ten starší spôsob, dočasne to krvácanie upchať pomocou tých špirálok a definitívne to riešiť až to flow diverziou, keď už pacient má vstrebané to krvácanie, keď má za sebou tie chirurgické ďalšie procedúry, ako je kraniektomia, keď je to potrebné, že musia otvoriť, kvôli tomu, že tam je veľký edém, opuch mozgu a je tam veľa krvi, tak musia otvoriť hlavu alebo aspoň navrtať komory, tak vtedy je výhodné, keď nemá lieky na riedenie, čiže vtedy je výhodné to pacienta ošetrovať v prvom kole tými koilami a následne potom flow diverziou, keď už môže toto všetko dostať, tak definitívne ošetriť, lebo tá flow diverzia umožňuje definitívne ošetrenie. To je taký hustopletený špeciálny stand, ako to tam vidíte, ktorý presmeruje tok z tej výdute a zmení ho na laminárny. V tej výduti sa turbulentný tok mení na laminárny a to vedie k tomu, že ten tlak na tú stenu podľa toho Laplaceho zákona je ďaleko menší a ona postupne zvráští a zmizne. Ten flow diverter sa vhojí do cievnej steny a tá aneurizma je trvalo navždy vyradená z obehu. Tam tá cievna stena je o mnoho pevnejšia, ako bola pre tú operáciu, alebo je, ako je za tým, alebo pod tým. A tá tretia možnosť, tá sa týka skôr mozgových malformácií, alebo arteriovenozných malformácií, alebo fistul, kde sa vyplní vlastne tá patologická cirkulácia takým tekutým činidlom embolizačným. Je to podobné, ako tečie láva, ktorá vlastne vyplní tú cievu. Ona nie je adhezívna, neprilepí sa na stenu cievy, ale je kohezívna, že sa posúva v tej cieve. A toto je už ukážka manažmentu krvácajúcej aneurizmy, kde to je vidíte. To je tam menej, to sú tí menej šťastní ľudia, ktorí vlastne prídu. Tento bol jeden z tých šťastných. Že to prežil. Že to prežil. Aneurizma bola aj s tým cerským vakom, ktorý krvácal, bezpečne zakoilovaná a
To sú obrázky pred a po tom ošetrení. Čiže keď tá aneurizma už vlastne praskne a tá krv sa teda vyleje do okolia tej aneurizmy, čo sa vtedy deje? Vtedy ona sa najčastejšie vylieva do tzv. Subarachnoidálneho priestoru, to je priestor medzi tým zdravým mozgom a mozgovými obalmi, takže obklopí ako keby to zdravé tkanivo. Niekedy sa prevalí do komorového systému, ktorý práve slúži na to, aby ten vysoký tlak v hlave trošku odventiloval a udrenoval. Tam je problém, že ho môže upchať ten komorový systém, tá krv, a potom už je ten neurochirurgický zákrok s tým vrtaním hlavy. Ale keď je aneurizma takáto, ako je táto, tak je tam aj niekedy tzv. Cerebrálny hematóm, že ona sa vyvalí nielen do toho priestoru, ale aj pomedzi ten mozog a roztlača ho. Čiže toto je veľká aneurizma v zlej lokalite na ošetrenie, aj na chirurgické, aj na endovaskulárne, ešte bola aj krvácajúca. Čiže tam je vidieť potom také kombinované ošetrenie obidvoma tými metodami, ako som už spomínal, že najprv tými koilami sa zastabilizuje ten vák a následne flowdiverziou sa vyrieši aj krčok tej aneurizmy. Môže sa stať napríklad aj to, že tá aneurizma ako keby nepraskne úplne, ale len tak presakuje? Áno, jasne. Dokonca tak, že ani tam na CT-čku nevidíte krv, vidíte ju len z likvoru, že neurolog vlastne pri vyšetreniach robí punkciu miechy a z likvoru zistí, že je tam krv. Čiže to, a nie je to zriedkavé, to sú tzv. Tie subarachnoideálne hemorágie alebo subarachnoideálne krvácania, ktoré sú není tak masívne, aby boli bežne na CT-čku viditeľné hneď, že to je vlastne príčina. Pacienti ale vtedy, keď im praskne aneurizma, tak majú obrovskú bolesť hlavy. Popisujú ako najväčšiu v živote. Čiže to je veľmi krutá, silná bolesť hlavy. Áno, oni popisujú, že najväčšia v živote, on vie, že sa niečo udiaľa, dokonca niektorí cítia, že to prasko, cítia, že tam striekalo niečo. Takže rôzne takto bizárne to aj popíšu. No a tými vyšetreniami sa potom, keď je to takáto krytá malá ruptúra, tak sa tá krv tam nemusí v tom mozgu nájsť, ale v tom likvore áno. V tom likvore ale najčastejšie samozrejme je tam jednoznačne, že tam je už krvácanie, že tam niečo presakovalo. A on môže prežiť, mali sme pacientov, ktorý má za sebou 2-3 krvácania malé, a nevedel ani, v podstate mal tie bolesti hlavy, nešiel k doktorovi, neriešil to, a až oneskorene sa zistilo, že vlastne tá aneurizma má cerské vaky, a ktoré krvácali. A dožil sa teda, mal to šťastie byť medzi tou jednou tretinou, ktorý prežijú to krvácanie, lebo to krvácanie, hovorím, jedna tretina sa ani ku vám nedostane, zomiera na mieste vlastne. Hej, že to krvácanie je tak masívne, že to ten mozog proste vyradí a ten človek zomiera. Takže to naozaj je dosť strašidelná predstava. Chcem sa opýtať, takí ľudia, ktorí, dajme tomu, naozaj ste ich takýmto spôsobom zachránili, ktorí tú aneurizmu mali, majú väčšie riziko, že sa im vytvorí znovu, dajme tomu, na inej cieve, na inom mieste? Treba ich zvýšene sledovať? Je, ako som spomínal, taká tá menejcennosť cienné steny, alebo sú to tzv. Ochorenia spojivého systému, kde tie aneurizmy sa netvoria len v hlave, ale je tam hneď vieme, že keď má na slezine napríklad sa objaví aneurizma, alebo, alebo na slezine tepne teda, alebo na obličkovej tepne, tak sa pátra aj po mozgových aneurizmách, lebo býva tam koincidencia medzi nimi. Hej. Ale keď sa bavíme o tých, že mal jednu, ja neviem, či už pourazovú, alebo nejakú hypertonickú aneurizmu mozgu, a tam to vôbec neznamená, že keď sa mu to ošetrí, že tam o 5 rokov vznikne iná niekde inde v mozgu. Čiže pre niektorých ľudí to naozaj môže byť ako keby epizóda v živote, ktorú sa im podarí vďaka vám zvládnuť. Pre väčšinu, pre drvivú väčšinu to znamená, že sa toho zbavili a majú to vyriešené. To není tak, že teraz, keď už som mal niekde v mozgu aneurizmu, tak budem mať za chvíľu druhú a potom o 10 rokov tretiu, to tak nie. Keď títo ľudia v podstate tam už naozaj k tomu krvácaniu dôjde, vy nejakým spôsobom tú aneurizmu ošetríte, im sa podarí to prežiť, majú potom následky? Alebo vedia sa z toho dostať aj bez následkov? Od čoho to záleží? Od času? Tí s krvácajúcimi aneurizmami je to strašne závislé od toho, koľko toho, tej krvi sa tam vydalo do tej hlavy a kde sa to vydalo. Lebo, ako som spomínal, to je vlastne uzavretá konzerva naozaj, a keď sa tam tá krv leje, tak ona, voda je nestlačiteľná, krv je nestlačiteľná, ona poškodzuje a stláča to mozgové tkanivo.
sú pacienti, ktorí mali pomerne masívne krvácanie aj s prevalením do komor a rozchodia to úplne bez následkov a sú pacienti, ktorí nemali nejak masívne krvácanie a celoživotne majú nejaké neurologické postihnutie, alebo keď aj nemajú, tak dlhé roky mnohí popisujú, že keď sa im aj vstrebala, to zakrvácanie aneurizma sa ošetrila, aj trvalo ošetrila, tak ale cítia veľký diskomfort a horšie spávajú, povedzme, a majú nejaké následky, ktoré súvisia skorej s poškodením nervov počas toho zakrvácania, ako s tým, s tou operáciou a s tým, že tam to krvácanie už je dávno preč a vstrebané a zahojené. Keď sme hovorili teda o ľuďoch, ktorým tie aneurizmy krvácajú, potom sú ľudia, teda, ktorí ku vám prídu a vy to viete zvládnuť. Ako dlho možno taká operácia trvá? Ako dlho sa na ňu pripravujete? Lebo ľudia si to, my sme to tam videli na tých obrázkoch, vidíme to tam, ono to vyzerá, že to je teda pomerne masívne, ale ono je to maličké, vy to robíte pod mikroskopom. Nie. Robíme to s veľkým zväčšením, ale my vlastne operačné pole nevidíme, to je na tom najkrajšie. My operujeme tak trochu vo virtuálnej realite, lebo tie zobrazovacie metódy nám umožňujú neotvoriť hlavu. Čiže my pohybujeme pomocou drôtikov a hadičiek niekde v oblasti stehna a to celé, čo sa deje v tej hlave, tak kontrolujeme tými zobrazovacími metodami, tým rentgenom. A tam si to vieme strašne zväčšiť a online si to vieme dostrekovať kontrastom a vidíme, že kde sme, ale v podstate ja stále na tej obrazovke vidím len tieň reality. Ako tú realitu ja očami nevidím tam v tej operačnej rane, lebo tá je vlastne hlava celá. Hej. No a to závisí, tá dĺžka operačnej. Toto, čo sa dívame, takýto výkon trvá cakom prask aj z anestézou, aj prebudením do 2 hodín. Keď sa vrátime späť o dvoch pacientov ešte, tak toto je výkon, ktorý trvá 3 hodiny plus anestéza prebudzanie pacienta, čiže sa bavíme o dobrom 4-hodinovom výkone. Kde teda, toto je napríklad typ výkonu, ktorý nebol možný predtým ošetrenia, kým sme nemali práve tie najmodernejšie zariadenia, ako sú tie flow divertre. To je tzv. Gigantická bazilárna aneurizma. Vidíte, že ako presypacie hodiny naozaj je obrovská. Tlačí na mozgový kmeň, je úplne v najhoršej lokalite a väčšia časť týchto pacientov s týmto nálezom na bazilárne tepne umre na ischemické následky tej aneurizmy, že v nej je množstvo tzv. Perforátorov, ktoré zásobujú zadný mozog, ten geneticky starší alebo vývojovo starší, starší mozog, ktorý máme. Funkcie, a sú tam všetky základné životné funkcie, presne. A tie tepny, tie perforátory, ktoré sú aj neviditeľné, z toho, ako ich aj nevidíte odstupovať, tak oni keď trombotizujú, tak ten pacient má obrovské potiaže. Takže mnohí sa nedožijú ruptúry, lebo umrú na zrazeninu v podstate. Tej zrazeniny. A my toto dneska vieme takto ošetriť a vyliečiť. To je úžasné, keď takto rozprávate, možno, že aký veľký význam má zistenie tej aneurizmy, napadá mi, ale a vy mi možno poviete, prečo nie, urobiť možno nejaké preventívne vyšetrenie ľuďom, aby teda vedeli, čo v tej hlave majú. Je to dobrý nápad, alebo ak nie, tak prečo? Nie ste prvá, bola nejaká mladá basketbalová hviezda, myslím basketbalová v Amerike, afroameričanka to bola, ktorá zomrela, neviem, teraz už to meno si nepamätám, a niekedy tak okolo roku 2000 bola obrovská tendencia, ona umrela na ruptúru aneurizmy a ten projekt aj nazvali podľa nej a bola tendencia robiť preventívne, lebo magnetická rezonancia je vhodná na preventívne. CT už je trošku problém, lebo to je spojené so žiarením a je tam vlastne legislatívne problém nahnať na preventívne vyšetrenie pacientov, keď ich zároveň budete ožarovať. Preto sa preventívne vyšetrenia robia metodami, ktoré nie sú spojené s radiačným žiarením. Výnimkou je, povedzme, mamografia prsníka, ale tuto bola tendencia magnetickú rezonanciu robiť preventívne, aby sa zisťovali takéto aneurizmy. Potom to nejako stichlo v Amerike a tento projekt, podľa tejto, ona zomrela asi 14-ročná tá dievčina. Čiže to bola vlastne jedna z tých, ktoré boli naozaj, že v tom nízkom veku. A váš názor je aký? Ja si myslím, že by som určite do zbytočne, ja si zase nemyslím, inak na Slovensku je relatívne dobrá dostupnosť magnetické rezonancie, ale je to vyšetrenie, ktoré
trvá, nie každý ho toleruje dobre, lebo je to trošku klaustrofóbik, kto má k tomu tendenciu, sa toho bojí. Ja by som nešiel úplne tlačiť na pílu v tom, že preventívne, ale myslím si, že pacienti sami by mali aktívne, ak majú niekoho v rodine, alebo ak majú tie bolesti hlavy. Jasné, že malá časť bolesti hlavy je aneurizmálna, ale bude mať pokoj na duši, že tento problém to nie je. Lebo naozaj, ešte raz opakujem, tá liečba je dneska tých incidentálnych, tých náhodných, alebo tých, ktoré nemajú jasné dramatické prejavy, typu keď už je veľká, tak ona už robí aj útlak. Rôzne nervové funkcie sú porušené. Hej? Alebo keď je krvácanie. Len potom už tá liečba je dramaticky menej úspešná, ako keď to robíme v tom incidentálnom štádiu, keď je tá aneurizma neprasknutá. Tá liečba je drvivá väčšina tých výkonov, sa bavíme o tej hodine, plus tá anestéza k tomu, a ten pacient sa vie vrátiť do úplne normálneho života. A bavíme sa o riziku komplikácií pod jedným percentom. Čiže to je, ako ste spomínali, to je naozaj, naozaj výborná štatistika. Čo sa týka možno naozaj týchto metód liečby u nás v zahraničí, keby ste to porovnali, ako sme na tom so zahraničím, v porovnaní so zahraničím, čo sa týka možno modernosti liečby a tak ďalej, metód? Viete čo, tak tu si myslím, že sa nemáme za čo hambiť, čak sme aj nejaké Európske školáce centrum už dlhšiu dobu na tieto výkony, a nám sa podarilo v tom, že tak unikátne máme v priestoroch kardiocentra CINRE, ktoré je komplexné kardiocentrum dneska už aj s kardiochirurgiou, 5 nemocníc na Slovensku disponuje kardiochirurgiou, ale sme jediná nemocnica z týchto kardiocentier, ktoré dáva dôraz nie len na kardiovaskulárne, ale aj na neurovaskulárne ochorenia, ktoré sú takisto súčasťou toho, že 2/3 pacientov na tieto ochorenia u nás umiera alebo sú trvalo imobilizovaní. Z Európskej komisie nám vyčítajú stále jeden z najvyšších počtov tzv. Tých odvratiteľných úmrtí alebo zbytočných úmrtí, ktoré idú všetky na vrúb týchto kardiovaskulárnych a neurovaskulárnych ochorení. Čiže my sme od začiatku 7 rokov budovali toto centrum aj s prihľadnutím na to, že tie neurovaskulárne diagnózy, ktoré dneska úplne vlastne z 95% sa riešia intervenčne, tak mini-invazívne, tak aby sme ich vedeli riešiť komplexne, aby ten pacient mal neurologickú starostlivosť, neurochirurgickú starostlivosť, ktorú tomu potrebuje, aby sme ich vedeli komplexne pod jednou strechou zastrešiť. A takých centier je málo aj v Európe. Čo týka počtu týchto výkonov, vysoko špecializovaných na mozgových tepnách, tak také porovnateľné centrum najbližšie napríklad v Esene v Nemecku. Vy keď ste hovorili, že vy operujete tak trochu vo virtuálnej realite. Vy ste intervenčný radiológ, dá sa to tak povedať. Ono je to pekný odbor, podobný ako chirurgia, v niečom odlišný, práve možno v tomto. Aké možno predpoklady musí mať lekár, aby bol v tomto úspešný? Lebo u chirurgov sa hovorí, že sú to tie zlaté ruky, ktoré to dokážu. A ako je to u vás, u intervenčných radiológov? My sa vlastne od chirurga odlišujeme, lebo takisto robíme rukami. Veľa, všetko to ovládame rukami. To instrumentárium, ktoré je teda výrazne jemnejšie, ako povedzme ihelec, alebo nožničky, alebo akýkoľvek iný instrument chirurgický. Ale je to veľmi podobné, práca manuálna. Odlišujeme sa v tom, že on vizualizuje chirurg, alebo mini-invazívny endoskopický chirurg, torakoskopický chirurg, to je jedno, vizualizuje to operačné pole optikou alebo očami priamo. Buď sa do toho díva, alebo díva sa na to operačné pole, alebo opticky pomocou endoskopov, ale vidí ho reálne. Ako on, online ho vidí a svojimi očami. My ho vidíme na obrazovke, to operačné pole, čiže nám ho sprostredkúva a sú to tisíciny sekundy, ale je to v podstate prenesený obraz a nie je to realita. Je to, vďaka tým zobrazovacím metodám už je to veľmi blízke realite, ale nie je to úplná realita. Čiže potrebujete mať ako keby pomerne veľkú predstavivosť. Takisto nie každý chirurg chce robiť endoskopickú chirurgiu, lebo mu vadí práve, že mu chýba ten kontakt priamo s tým operačným polom, ale pomocou tých inštrumentov. Tak u nás sme úplne odkázaní na to, že s tým polom nikdy kontakt nebudeme mať a všetko si to v tej hlave musíme
nejako obracať a predstavovať. A čiže možno aj priestorovú predstavivosť. V tomto sa to nejako odlišuje. To je také malovanie obrázkov. No. Ja som to, videla som totiž to, tento druh operácií síce na pečení, ale akože je to skutočne zaujímavé. Vy používate aj nejaké tým pádom ochranné prostriedky, lebo zrejme vy potrebujete olovené zástery a podobne, je to tak. Ano. Čiže ešte možno o to je to ťažšie pri tej operácii fungovať, keď máte na sebe tú záťaž. To je váš celoživotný údel. Že nesiete takéto bremeno. Jednu vec, čo by som sa ešte možno opýtala, a ľuďom to zrejme napadne, existuje nejaká prevencia týchto mozgových aneuríziem, že viem ja niečo urobiť v svojom živote inak, aby som možno znížila to riziko, že tú aneurizmu dostanem? Isté sú aj rizikové faktory, ktoré ako keby sú zdokumentované. Vie sa o nich, že je pri nich vyšší výskyt aneuríziem. Je ťažké teda povedať, že či to platí absolútne, lebo viete, to je klasická životospráva. Potom bavíme sa o tom, že napríklad pri alkoholizme alebo pri tvrdých drogách býva oveľa viac, ale tam je to spojené napríklad pri tých drogách aj tým, že... S tými úrazmi asi. Aj infekciami, ktoré tie aneurizmy sú, to je ďalšia skupina inak, takzvaných infekčných aneurizm, niektoré patogény sú akoby veľmi podozrivé a dokonca aj dokázateľne podozrivé z toho. Sú to rôzne črevné baktérie alebo plesne, napríklad kandidóza, ktorá je salmonela dokonca môže zvyšovať výskyt aneuríziem alebo riziko aneurizmy chronická. Čiže áno, alkoholizmus, nikotinizmus, abúzy, toto všetko nesie so sebou väčší výskyt štatisticky aneurizmálnych ochorení ako u tej populácie bez toho. Len ten rozdiel je strašne malý a akože úpeť sa na to, že keď toto všetko urobím, nerobím, tak, tak nebudem mať aneurizmu. Není to tak, no? Nie je to tak. Čiže tam vstupuje do hry viacero premenných. Vy ste za tie roky zrejme naozaj mali množstvo pacientov, ale bol možno taký nejaký prípad, kedy vám ten človek utkvel v pamäti. Možno práve preto, lebo to bolo nezvyčajné. Možno práve preto, lebo sa vám podarilo niečo, v čo ste nedúfali. Alebo tak. Je taký niekto? 25 rokov sa tomuto konkrétne venujem a taká veľká výzva, ktorými všetci utkveli v pamäti, boli tie práve gigantické bazilárne fuziforné aneurizmy, ako sme tam videli tú bazilárku, lebo tam už sme dávno robili tie endovaskulárne metódy, ten coiling, ale to sa nedalo ani chirurgicky, ani nejako tam pomoc nebola. Tí pacienti proste umierali, aj keď sa skúšalo všetko. A potom táto liežba priniesla so sebou dramatickú šancu, ale tiež pacient, keď to odhalí, alebo zistí tú bazilárnu aneurizmu v štádiu, keď už má povedzme tie ischemické komplikácie, tak je to problém. V štádiu krvácania, tak je to problém. Čiže tiež je to perfektne riešiteľné pre pacientov, ktorí ešte ťažké symptómy nemajú a väčšina ich prežije, ale tých, čo už ich majú, buď tie závažné komplikácie z trombózy perforátorov, alebo už nejakú preruptúru toho vaku, tak tam tie výsledky napriek všetkej snahe je to tak 50-50. Čiže tam neviete ešte tak účinne dneska pomôcť, ale je krása na tom, ako starneme, tak vidieť, ako sa to zdokonaluje, ako sa zlepšujeme, aké nové možnosti máme. A samozrejme, všetko sa to odvíja od tých zobrazovacích techník, lebo tie nás posunuli úplne, vystrelili niekde inde. Tie rentgeny, s ktorými dneska pracujeme, tak to je úžasné. To, keď sa pozriem spätne, na čom som pracoval 10 rokov dozadu a na čom som pracoval 20 rokov dozadu, tak to nebolo možné robiť tú medicínu dneska aj s tými technológiami bez tých, povedzme, zobrazovacích metód. Tie zobrazovacie metódy ruko v ruke s vývojom tých inštrumentov, ktoré nám prichádzajú do rúk, stále menšie, tenšie, dokonalejšie, reflektujú presne ten tlak nás, ktorý s tým pracujeme, čo ešte bolo dobre vylepšiť, ako by bolo dobre vylepšiť ten daný inštrument. Na tom naozaj tie R&D oddelenia, tie vývojové oddelenia v tých veľkých národných korporáciách, ktoré práve vyrábajú tento typ inštrumentária, lebo to robí pak v pár firiem na svete, tak oni veľmi rýchle vedia pretaviť vlastne do reality tie naše požiadavky. A to posúva tú medicínu strašne dopredu a pacient
je dneska, hovorím, keď sa bavíme teraz o pod 1% týchto komplikácií, tak aj tých 10 rokov dozadu to bolo okolo 3. Uh-huh. Keď sa bavíme o 20 rokov dozadu, tak to bolo okolo 10%. Uh-huh. Tak to je výrazný posun. Tak to je 10 krát bezpečnejšie, ako to bolo. To je naozaj... Ešte tie konvenčné metódy, tie sa moc nezmenili, tie zostali úplne rovnaké. Čiže možno, že aj toto je na tom vašom odbore také pekné, že on sa vďaka tej technike vlastne vyvíja. Ak by ste mali možno povedať v skrátke nejaký jeden, dva odkazy z tohto podcastu, čo by ste možno mohli povedať ľuďom, čo by mohli pre seba urobiť teda, že naozaj asi ísť k tomu neurologovi, ísť k tomu lekárovi, keď človek má nejakú silnú bolesť hlavy, keď si nejaké príznaky všimne. Všetci vieme, že takmer všetky choroby sú zo stresu. Strašne málo ich je z rozkoše a podobne. Ale zdravo žiť, robiť každý, však všetci máme nejaké rezervy, ja ich mám tiež. Pokiaľ môžem, kompenzujem ich, hýbať sa, snažiť sa zdravo, stravovať a potom, keď dôležité je počúvať tú reč tela, keď sa objavia príznaky. Ja nie som extrémny zastanca akýkoľvek násilu preventívny a hlavne nie už nejakých genetických podrobných vyšetrení. Nie som celkom ten typ, ktorý... Ale niekto je, ja to neberiem každému, ktorý chce vedieť zoznam všetkých onkologických diagnóz, ktoré mi hrozia v najbližších mesiacoch a rokoch. Ale zase reč tela počúvať treba veľmi. To znamená od naozaj reči tela, od slizníc ústnych, nosných, až po tie vývodné a naozaj sa riadiť podľa toho, čo to telo hovorí, keď ma tá hlava bolieva, bolieva ma pravidelne, naučí sa s tým žiť, viem si dať liek. Neboli to tak veľmi, inak kopec tých liekov môže zvýšiť práve riziko zakrvácania, pokiaľ zasahujú aj do kaskády zrážania krvi. Čiže ak mám takýto problém napríklad, alebo ak mám niekoho, ako som spomínal v rodine, kto mal ten problém, tak isto to stojí za to mať ten pokoj na duši, že tú aneurizmu nemám, toto mám vyškrtnuté, lebo málo ktorá diagnóza je tak smrteľná ako táto. Málo ktorá. Akože vo všeobecnosti tie naše kardiovaskulárne, neurovaskulárne diagnózy sú extrémne smrteľné a rýchlo zabíjajúce, ale mozgové aneurizmy sa v tomto nevyrovná málo čo. Čiže je to naozaj... To ruptúra tej aorty hrudnej. To sa tak dá porovnať s tým. Čiže je to naozaj, ako to máme aj v titulku dnešného podcastu, je to časovaná bomba. A ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé rozprávanie. Toto bol pán doktor Vulev z nemocnice, riaditeľ nemocnice Cínere, intervenčný radiológ. Ďakujem ešte raz. Rado sa stalo. Ďakujem.